Keď sa Zima opýta, čo robili v základnej škole na námestí Štefana Kluberta počas predošlých mesiacov, kedy sa nevykurovalo, odpoveď bude jednoznačná, navyše i potešujúca. Pracovali sme na novej kotolni, ale tá práca v podstate trvala od februára tohto kalendárneho roka. Staré kotly, ktoré kúrili vyše 20 rokov, už dosluhovali a navyše boli aj neefektívne. V havarijnom stave sme mali kotolňu, pretože tie kotly boli z roku 2001. Výkon tých kotlov bol slabší a triedy, ktoré boli na kraji, boli nedokurované. Pociťovali sme to aj na chodbách, čiže bolo chladnejšie. Riešenie havarijnej situácie pomohla urýchliť, no predovšetkým financovať návšteva bývalého ministra školstva Branislava Gröhlinga a zrejme i prítomnosť jeho hovorcu, bývalého žiaka tejto školy Tomáša Kostelníka. Niekedy v apríli, možno to bol koniec marca, sa nám podarilo všetky tie dokumenty nashromaždiť, nahrať a už sme len čakali asi v polovičke júna. Zvonil mi telefón. A z druhej strany sa ozvalo: pán minister, chcem vám oznámiť, že v piatok som vašu žiadosť podpísal. Škola dostala 98 600 € a začal sa zdlhavý proces verejného obstarávania. Ten trval od začiatku júna počas celých prázdnin a ukončený bol až v prvých dňoch nového školského roka. 6. septembra 2022, vtedy bola víťazná firma. V zmluve bolo uvedené, že firma to musí stihnúť za 7 dní. Najprv sme vybúrali staré kotly, dali sa nové a teraz sa robia stavebné úpravy. Výmena starých kotlov za nové pri zachovaní ich výkonu priniesla vyššiu efektívnosť vykurovacieho systému s očakávanými úsporami. Určite je to modernejšia technológia, tie kotly sú kondenzačné. Predtým sme mali v kotolni 6 kotlov a teraz ich nahradili iba dvoma kotlami. Pôvodne, keď sme kúrili starými kotlami, tak sme mali v priestoroch kotolne teplotu 29 aj viac stupňov. Dnes máme tam 17-18 stupňov. Čiže dá sa povedať, že teplo išlo hore komínom a teraz to teplo ide do radiátorov. Vyšší teplotný štandard pocítili v škole i žiaci a učitelia. Cítime to, je v škole teplejšie, príjemnejšie. Dokonca žiaci povedali, že pani riaditeľka, nemusíte až tak kúriť, lebo nám je horúco. Prečo máš krátke rukávy? Tá už teplom je. Teplejšie tu je. Keď si mal porovnať teplotu predtým v triede, keď boli ešte staré kotly a v septembre máte nové kotly, je to lepšie? Áno, teraz to je oveľa lepšie, tak 10-krát, 20-krát. Tešíme sa, že máme novú kotolňu. Vyššej efektívnosti pomáha aj rozdelenie vykurovacieho systému na 3 samostatne regulovateľné úseky. Keďže na južnej strane sa nám opiera slnko a niekedy bolo veľmi horúco a zase na severnej bola zima, takže máme kúrenie rozdelené na 3 vetvy, a to na juh, sever a na telocvičňu. Nová vykurovacia technológia síce pomáha znížiť celkovú spotrebu plynu, no i napriek tomu škola dnes platí za toto médium viac než v minulosti. 2 roky dozadu, kedy sme mesačne za plyn predavok platili okolo 600 €, teraz platíme 1300. A aké príde vyúčtovanie, to si počkáme na január. V základnej škole na námestí Štefana Kluberta v súčasnosti upravujú i ďalšie priestory, ktoré boli kedysi súčasťou bytu školníka. Tie by do budúcna mali slúžiť pre žiakov ako oddychová zóna. Viac ale o tejto téme v niektorom z našich nasledujúcich vysielaní.